4. Ahojte, dneska som sa rozhodla, že vám ešte urobím raz video na uzdenie koňa a toto bude hlavne videjko, ktoré je pre klientky, ktoré ku mne chodia jazdiť, pretože si potrpím na uzdení a touto technikou by som chcela, aby aj moje klientky, že Kati, Pavli, hej, Katky všetky, Pavlinka, Andrejka a všetky ostatné, Mirka, uzdili si svoje kone, čiže znižíme koňovi hlavu, ale nedržíme mu ju tam na silu. My znižíme hlavu a chytíme si pravou rukou, keď som pravačka, tak si chytím pravou rukou takto pred koňom uzdu. Tu nedržím koňovi hlavu, hej? Pokiaľ sa mi tlačí do ruky, tak najprv si prechytím znovu uzdu, znížim hlavu. Chcem, aby som mala úplnú vôľu. Z ľahučka ponúknem zubadlo koňovi s tým, že tu on nemá zuby, takže ja si tam trošku potvorím pusu a prstom posuniem zubadlo dnu. Hej? Potom si roztiahnem vlastne tú čelenku a uška dám buď jedno najprv a druhé, alebo obidve naraz, to už nechám na vás. Oni uši nemajú až tak citlivé ako hubu a očka, takže aby sme sa vyhli tomu, že im tieto pracky búchajú do očí. Hej, napravíme si tu na tú hrívu, všetko odtiaľ dáme von, nech to tu nemajú strapať, ale veľakrát zavádzajú tie. Hej, tá ofina, toto ich tu štegli a potom hádžu hlavou zbytočne kvôli tomu. A zapnem si lícnicu. Lícnicu zapnem tak, aby som mala tam nejakú vôľu. To znamená, tu by malo byť vôľa na päsť. Áno? A ešte zapnem. Hej? Tak, skontrolujem si z každej strany, či náhodou nemáme nakrivo čelenku, aby sme nešli, keby sme išli s krčmi, že nakrivo čelenka, áno, takže aj z druhej strany, lebo tu nevidím. Tak si pozriem, či má tak, ako má, aby nešla, ako hovorím, s krčmi. A počas celého uzdenia mám cez ruku preložené oťaže. V žiadnom prípade ich nepúšťajte na zem, pretože keď sa kôň cukne, predkloní sa, dá si nohu dopredu a pristúpi oťaž a tu ju odtrhne, tak už sa tá oťaž nedá opraviť. Takže toľko dneska. Ja vám prajem krásny deň. Čaute.